Vitajte pri počúvaní podcastu Bez predpisu. Som Stanka Škodová a aj dnes budeme hovoriť o všetkom, čo môžeme pre svoje zdravie urobiť my sami. Omega-3 patria dnes k najskúmanejším živinám. A aj tak máme stále taký chaos, že užívať rybiole, riasy, ako sa v tom vlastne zorientovať a ako si správne vybrať. Takže vítam tu môjho hostia, pána Petra Vanku. Ahoj, Čau, Peťo. Stanuška, ahoj. Peťo, ty si vlastne majiteľ firmy Oring Group, ktorá vyrába okrem iných výživových doplnkov a nielen pre slovenský trh, ale aj do zahraničia, aj jeden z produktov, ako je Omega-3, o ktorom sa veľmi veľa dneska rozpráva, užívame, ale niekedy by sme chceli viac vedieť o tom, čo užívame a prečo užívame. Tak keby si nám mohol povedať ako výrobca v prvom rade, že aké sú tie základné benefity Omega-3 a prečo ich teda tak potrebujeme, keď nás všetci presviečajú výživoví poradcovia alebo nejaké reklamy, že ich potrebujeme? Tá odpoveď je jednoduchá. Omega-3 polynenasýtené mastné kyseliny sú vlastne esenciálne kyseliny, čo znamená, že esenciálny znamená, že naše telo si ich nevie vyrobiť, čiže musíme ich príjmať len v potrave. To je jednoduchá vec. Máme niekoľko možností, ako to môžeme riešiť. Samozrejme, že optimálnym spôsobom, ako získavať omega-3 kyseliny je z morských rýb. Hej, ako sú makrely, sardinky, tuniak a podobné, čiže tie masné ryby. Ale to by sme museli konzumovať tieto ryby minimálne 2-krát do týždňa. Hej, to by bolo optimálny stav. Čo v našom regióne je skôr výnimka ako pravidlo. A preto, keďže nekonzumujeme tieto omega-3 nenasýtené mastné kyseliny, máme ich nejaký deficit. Ďalšou esenciálnou kyselinou je omega-6, ktorá sa ale nachádza v našej potrave a tým pádom vytvárame takú nerovnováhu v našom tele. To znamená, máme veľa omega-6, málo omega-3. Ten pomer sa môže hýbať niekde na úrovni 10:1 v prospech omega-6, 14:1, 15:1 a optimálny pomer je 2:1, 1:1 a nejaká hranica, ktorá je akceptovateľná, je 4:1. V prípade, že tento pomer je vysoký, môže to spôsobovať zápaly. Preto je veľmi dôležité konzumovať dostatok potravy, ktorá obsahuje omega-3 mastné kyseliny, alebo teda doplňať to pomocou výživových doplnkov. Hej, to sú dve možné cesty. A okrem rýb my sme schopní to doplniť niečím iným? Našej strave tu, stredoeurópskej. Ešte samozrejme sú tam aj nejaké morské riasy, alebo potom máme ešte úplne esenciálnu nenasýtenú mastnú kyselinu, ktorá sa volá, že kyselina alfa-linolenová, to je tá ALA, a tá sa nachádza napríklad v ľadových semenách, chia semiačkách. To je tiež ďalšia omega-3 kyselina, keď by sme mohli takto povedať. Hej. Čiže sú to také 3 základné omega-3 nenasýtené mastné kyseliny. Áno, lebo tak pýtam sa preto, že v minulosti ľudia asi nepoznali omega-3, hej, že... Hej. A nemali tú potrebu, že to musia užívať, ale z toho, čo vravíš, mi vychádza teda, že asi vo svojej potrave nemali toľko omega-6. Presne tak. To je ten základná zmena alebo základný problém, ktorý dnešnej doby, že my máme veľké množstvo omega-6, ale veľmi malé množstvo omega-3 a tá nerovnováha, ten nepomer robí ten problém, ktorý spôsobuje zápaly alebo podobne. A v tej minulosti samozrejme ľudia nekonzumovali tak často mäso, nemali ten zdroj omega-6 tak dostupný, čiže ten pomer bol ďaleko vyváženejší. Takže ak by sme to chceli zvládnuť stravou, tak by sme museli veľmi výrazne obmedziť aj tú priemyselne spracovanú stravu, množstvo mäsa a tak. Tak, presne tak. Čo je dosť ťažké. Áno, pre mnohých ľudí je to ako pomerne ťažká vec. No dobre. Urobiť takúto zásadnú zmenu toho nejakého stravovacieho systému alebo tých stravovacích návykov, ktoré človek má. Okrem toho, že teda, aby sme nespôsobovali nejaké zápaly v organizme, to je tým veľkým nepomerom, má tá omega-3 aj nejaké iné benefity pre človeka? Jasné, tých benefitov je pomerne veľké množstvo. Omega-3 nenasýtené mastné kyseliny sú súčasťou bunkových membrán. Čiže v princípe v každej bunke nášho tela, hlavne keď sa bavíme o bunkách mozgu,
a napríklad oka, hej, v sietnici. To je ako málo známe, že sú dôležité aj pre dobrý zrak. V oku máme tú žltú škvrnu alebo makulu a tiež omega-3 mastné kyseliny nám pomáhajú udržiavať makulu v dobrom stave. Nenasýtené mastné kyseliny vplývajú na hladinu triglyceridov ako v našej krvi, čiže to je nejaké ďalšie pôsobenie. Cez mozog pôsobia na naše kognitívne funkcie. Pri deťoch majú vplyv hlavne tá omega-3 kyselina, ktorá má skratku DHA, je to dokosohexaénová kyselina, ktorá má vplyv priamo na vývoj mozgu dieťaťa. Čiže oni majú veľmi veľa benefitov. A samozrejme, že imunitný systém, to je tiež ako súvisí priamo s omega-3 kyselinami. Dobre, práve na to som sa chcela opýtať, že či je tam nejaký rozdiel medzi dospelými a deťmi, že či sa nejako inak to dávkuje alebo vyrába iný typ, hej, pre deti a iný pre dospelých? V princípe nie, ako my poznáme dva zdroje tých omega-3 kyselín. Tým základným zdrojom, úplne primárnym, sú morské riasy. Keďže morské riasy žerú malé ryby a malé ryby požierajú zase veľké ryby, čiže veľké ryby žerú malé ryby a tie žerú morské riasy, takto sa vlastne z tých rias dostávajú omega-3 kyseliny aj do mesa rýb. A teda máme dva zdroje, to znamená morské riasy a druhým zdrojom sú ryby. Každý ten typ má trošičku iný pomer tých omega-3 mastných kyselín. V tých morských riasách prevláda väčšinou tá DHA a je tam menej EPI a v tom rybom oleji tam môžu byť ako tie pomery rôzne naozaj, že keď porovnávame EPU DHA, tak to môže ako kolísať. Je lepší olej z rýb teda, alebo je to lepšie z rias? To závisí na človeku. Olej z rias je vhodný aj pre vegánov. Ak človek nie je vegán, tak môže konzumovať olej z rýb. Niekomu nevadí ten rybí zápach, niekomu vadí. Čiže pre toho, komu to vadí, je vhodnejší olej, alebo teda konzumovať omega-3 z rias. My ale napríklad používame oleje od ako významných svetových výrobcov tejto suroviny a používame olej zbavený zápachu, čiže nemá ten rybí pach taký silný ako bežný štandardný olej, ktorý kúpite. Uh-huh. Tak myslím, že aj z rias, keď sú nejaké produkty, predsa aj tie riasy majú svoj pach. Áno, oni majú tiež ako ten nejaký taký špecifický zápach, alebo hej, že jednoducho to človek ako vníma, že to je z mora. Ako ja mám vedieť, že tento je kvalitný, alebo nie je kvalitný? Dá sa to rozoznať? Podľa etikety, názvu, zdroja? Produktov z omega-3 je obrovské množstvo na našom trhu. To, čo viem odporučiť, tak napríklad je dôležité si pozerať na tom výrobku krajinu pôvodu. Je to aj povinný údaj mimochodom, ale nie všetci výrobcovia ho uvádzajú. To znamená, z ktorej krajiny ten olej pochádza. My, ako som hovoril, používame v podstate len dva zdroje. Používame oleje od norskej firmy Ipax, ktorá bola založená v roku 1833, čiže má obrovskú históriu vo výrobe surovín, ktoré majú morský pôvod. Je to v podstate jedna z top firiem na svete, ktoré vyrábajú morské oleje. A práve od nich používame ten olej zbavený zápachu. Môžem teda poznať, že ide o kvalitný olej napríklad tým, že keď konzumujem napríklad tie kapsule, že či potom následne mám nejaký rybí reflux, alebo to tam nie je prítomné. Hej, pri našich produktoch to nie je prítomné. Nemáme ako nejakú spätnú väzbu od zákazníkov, že teda by mali ako pocit, že cítia nejaké pálenie záhy alebo niečo podobné. Čiže tá krajina pôvodu je jedným zo spôsobov, ako môžeme poznať ako kvalitný olej, že samozrejme ja nemám žiadny problém s Čínou, ale samozrejme, ak je to olej z nejakých takýchto krajín, tam by som bol ako opatrnejší. Dopovedz. Ďalšia ako dôležitá informácia je ten pomer, množstvo tých omega-3 mastných kyselín, tej EPI a DHA. Odporúčaná dávka je, že
v tej dennej dávke by to malo byť niekde minimálne medzi 250 až 500 mg. My napríklad ako v našom produkte máme 700 mg v 2 kapsuliach, tak, ktoré sa ako veľmi príjemne prehltajú. Zase ako jedno, aký produkt ide, čiže treba sa pozerať na to, že čo mi ten produkt prináša, čo sa týka tých omega-3 mastných kyselín. Potom sa môžeme ešte pozrieť, že či sú tam použité nejaké antioxidanty, pretože tak ako som na začiatku hovoril, omega-3 sú polynenasýtené, čiže nenasýtené mastné kyseliny, či oni majú veľmi veľkú ochotu reagovať s nejakými ďalšími látkami a môžu tam vznikať napríklad peroxidy, aldehydy, ktoré sú ako problém pre naše telo. To samozrejme nechceme do tela dávať. Čiže podliehajú oxidácii. Preto je dôležité, aby tam boli prítomné antioxidanty, to znamená, môže tu byť rôzne formy vitamínu E, ako miešané tokoferoly, alebo rozmarínový extrakt nejaký, alebo olej, ktorý sa používa na to, aby sa zabránilo oxidácii. Veľmi dobrou charakteristikou, ale tá je prístupná pre výrobcov, lebo toto sa bežne neuvádza na etikete, je také, že TOTOX sa to volá, skrátka, to je skrátka zo slov Total Oxidation Value, aká je celková tá oxidačná hodnota, ten TOTOX by mal byť pod 26, a čím nižší je, tak samozrejme tým je to lepšie, tým je ten olej kvalitnejší, čerstvejší, zdravší, ale toto bohužiaľ ako ten zákazník na etikete nenájde, to tam závisí od výrobcu. Áno, na etikete to nenájde, ale ja už som sa s tým stretla a nie raz, že sa ma na to pýtali. Áno. Hej, že mnohé firmy to teda komunikujú, skôr to používajú aj trošku ako marketingovo, hej, že toto je dôležitý údaj, lebo od neho závisí kvalita a tak. Áno. Jasná vec, že my napríklad tie čísla Totoxu máme na úrovni 15-10, hej, záleží z akého zdroja, ako používame olej, lebo tak ako som hovoril, používame norský olej a potom používame ešte olej z Kolumbie. Hej, čiže to sú ako 2 zdroje. A keď hovoríš aj o tej čistote oleja, často bývajú aj dotazy, že teda odkiaľ, to už si povedal, že Norsko, že či viac zo severu alebo z juhu, aj kvôli takej toxicite, tak by som to mohla nazvať, alebo kontaminácii nejakými ťažkými kovmi, alebo tak, alebo či vôbec je to tak očistené, hej, lebo... Hej. Samozrejme, každý výrobca by sa mal zaujímať o nejakú kompletnú dokumentáciu, ktorú dostáva ako k tej surovine. U nás ako je to povinné, pretože vlastne máme ISO certifikovanú prevádzku, čiže musíme ako tú dokumentáciu mať kompletnú. Súčasťou tej dokumentácie sú aj analýzne certifikáty, kde sa robia testy na ťažké kovy. Čiže máme nejakú vstupnú informáciu, že ako je to, čo sa týka ťažkých kovov od výrobcu. A samozrejme u nás, ako v našej firme, dávame testovať každú šaržu výrobku. V tom sme skutočne myslím si, že unikátny, minimálne tu v regióne Čieha Slovenska. Sme možno jediná alebo jedna z maličkého množstva firiem, ale zatiaľ nepoznám nikoho ďalšieho, kto dáva testovať každú šaržu výrobkov a jedným z testov, ktoré robíme pravidelne, sú testy na ťažké kovy, čiže my vieme povedať, že aké parametre sú dosiahnuté ako v našom produkte, že teda je to v súlade so všetkými limitmi a neprekračuje to nejaké hodnoty ťažkých kovov, ktoré by mohli ako ohroziť zdravie človeka. Super, skvelé. Dobre, a ešte sa takisto vrátim aj k tomu pomeru, že EPA, DH, áno. Že aj o tom sa často hovorí, dokonca aj zákazníci veľakrát to majú naštudované, hej, sa to komunikuje, že je to údaj, ktorý si vie človek nájsť aj na etikete produktov? Áno, tam vždy by malo byť uvedené, že koľko toho oleja obsahuje denná dávka a koľko z toho je tá EPA a koľko z toho je DHA. Pretože EPA je skôr ako orientovaná na to zdravie toho srdca, ciev a DHA je práve mozog, oči a podobne. Čiže to je dôležitý ten pomer, že podľa toho, čo chcem riešiť. Ako v našom výrobku máme v tej dennej dávke zhruba 400 mg EPI a 300 mg DHA.
Potom ako máme produkt pre malé deti, ktorý je zase smerovaný na to, aby podporoval ako vývoj mozgu u detí a tam je to vyložene zamerané na DH, tam je 250 mg DH, čo je presne odporúčaná denná dávka pre tú kategóriu detí, na ktorú cielime. A keď sa rodič rozhodne pre dieťa, že mu bude omega-3 dávať, tak čo môže očakávať, že v čom to bude také priaznivé pre deti? Tá DH vplýva na vývoj mozgu dieťaťa, kognitívnych funkcií, čiže to, ako to dieťa dokáže myslieť, ako sa dokáže správať, či bude mať nejaké negatívne prejavy, nebude mať. Je to jedna z vecí, ktorá pomáha tomu, aby vlastne to dieťa sa vyvíjalo zdravým spôsobom. Nemôžeme povedať, že keď bude konzumovať omega-3, tak to dieťa bude zdravé a všetko bude v poriadku, žiadne ADHD, nič tam nebude. Ale vo všeobecnosti môžem povedať, že ten rodič robí správne kroky preto, aby jeho dieťa malo zdravý vývoj. Hej, že môže to byť priaznivé na tú pozornosť, koncentráciu dieťaťa? Presne, to sú z toho, čo vravíš, keď to má vplyv na mozog. Áno. Hej, dobre. No a tvoj názor výrobcu, máme si z toho spraviť nejakú kúru na nejaký čas alebo dlhodobo denne užívať? Keďže sa jedná o esenciálne aminokyseliny, to znamená také, ktoré si telo nevie vyrobiť, tak ako vodu pijeme každý deň, pretože ináč ju nevieme získať, aj omega-3 potrebujeme príjmať každý deň. Či to už bude systémom, že zaradím aspoň 2-krát do týždňa do svojho jedálnička ryby, alebo to bude pomocou doplnkov výživy, to je už na rozhodnutí toho daného človeka, ale malo by sa to stať súčasťou dennej rutiny a robiť to dlhodobo. Hej, to je z môjho pohľadu veľmi dôležité, lebo ako tu čakať nejaké krátkodobé riešenia, že teda vydržím mesiac, 2, si to budem dávať a potom to nechám tak, asi nefungujú. Samozrejme, keď si spravím prestávku na mesiac, na 2, nič sa nedeje. Ale dôležitá je tá dlhodobosť, ako v tomto prípade. Áno. Lebo lebo my potrebujeme stále udržiavať ten pomer omega-6, omega-3. Ideálne 2:1. Hej, že to, keď dosiahneme, tak samozrejme pre to telo spravíme ako veľmi dobrú službu. A ako ja zistím, aký ja mám pomer? Dneska je to možné ako dať si otestovať ako pomer omega-3, omega-6 alebo omega-6, omega-3. To sa dá z krvi? Alebo čo? Áno. Aj normálne v labákoch? Neviem, či vo všetkých, ale je to možné ako testovať, samozrejme. Áno. Ale tak asi, pokiaľ nie je dobrý ten pomer, tak v prvom rade človek musí trošku asi niečo zmeniť aj na tej stráve. Určite. Lebo ináč, ak tam nič nezmení. Hej, presne tak. Ako jednoducho vždy to zdravie človeka je nejaký komplex krokov. Hej, a v prvom rade ide o to, aby celkový prístup k tomu stravovaniu, životu, spánok, pohyb tam bol prítomný. V prípade, že niečo z toho chýba, ako nenahradím to tým, že budem jesť ako obrovské množstva, ako čo je omega-3. Hej. Dobre, a ešte taká posledná otázka, taká praktická. V prípade, že by som to doma mala, že sa rozhodnem, že budem užívať, môže to byť v kapsuliach alebo v nejakých kvapkách, hej, že v tekutom stave, tak musím to skladovať niekde v chladničke, alebo ako je najlepšie to skladovať, aby sme to neznehodnotili? Veľmi dôležité je, že je to dôležité skladovať mimo priameho slnečného svitu. Niekde v špajze, v chladničke, alebo tam, kde nie je slnečný svit, pretože ten ako pomáha s tou oxidáciou, čiže ako môže nám znehodnotiť alebo dokonca ako spraviť problém s tými omega-3 mastnými kyselinami. Potom ako užívam tekuté, to znamená, že je tam nejaká odmerka, do ktorej si to dávam a pijem to, tak je dôležité vždy ich veľmi dobre uzatvárať, to znamená okamžite po odmeraní si tej dennej dávky ako prvé uzatvoriť ten obal toho výrobku, aby tam nedochádzalo ako k tej oxidácii. To je veľmi dôležité. Pri kapsuliach je to do určitej miery ako vyriešené tou kapsulou, ktorá chráni ten obsah pred vplyvom kyslíka do určitej miery, ale to isté, treba to uzavrieť dobre a odložiť na tmavé, chladné miesto a takto to skladujeme, takto robíme kroky preto, aby nám to ako naozaj dobre vydržalo. A
keď si kúpime tie omega-3, ich treba okamžite skonzumovať, alebo teda okamžite tak, ako je to napísané, čiže neodkladať ich a po pol roku si spomenúť, že idem to začať užívať. Môže to byť úplne v poriadku, ale samozrejme, že tá oxidácia tam už bude väčšia. Aj v prípade, že neboli otvorené? Môže byť aj v prípade, že neboli otvorené, pretože aj niektoré obaly prepúšťajú vzduch. Ako to nie je vzduchotesné. Vidíme to najmä pri probiotikách. Tam ten obal je jedna z veľmi dôležitých zložiek toho probiotika. Ale myslíš tú kapsulu, alebo myslíš celkový ten obal, v ktorom je to ešte zatavené? Celkový obal. Ten spotrebiteľský obal. Áno, spotrebiteľský, jasné. Pochopila som. Dobre, fajn. Je niečo také, čo by si nám ešte ty chcel povedať k omega-3? Možno ešte ten opak, že ako poznať, že je problém, ak mám napríklad ako tekuté omegy, tak napríklad tá chuť je výrazne rybia, ale že je to úplne až nepríjemná pachuť, tak to môže byť signál, že tie omega-3 kyseliny sú už zoxidované, že nie sú v poriadku, alebo ak tam cítime nejaké nepríjemné zápachy, tak ešte to by som povedal. Čiže aj to môže byť nejaký indikátor, či mám kvalitný produkt ešte, alebo už nie. Áno. Alebo môže to byť aj tým, že dajme tomu, že ten proces výroby není taký kvalitný? Môže, samozrejme. Preto je dôležité vybrať si ako ozaj, že dobrého výrobcu, ktorý vie, čo má robiť a urobí to tak, ako to má byť. A teda nemám pozerať, že či je z rýb alebo z rias, ale skôr ten pomer. Ak nie si vegánka, tak jasné, je to jedno, či to je z rýb alebo z rias. Skôr naozaj je dôležitejší ten pomer. Hej, podľa toho, čo chceš riešiť, ale pre väčšinu ľudí ako je dôležité, aby tam bola aj EPA a aby tam bola aj DHA. Áno. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za tvoje odpovede, za tvoje rady. Prosím. A ďakujem aj všetkým poslucháčom, ktorí nás počúvali alebo aj pozerali. Ak sa rozhodnete, že zaradíte omega-3 do svojho jedálnička alebo do svojej stravy ako doplnok výživy OK, ak sa rozhodnete zmeniť svoju stravu, aj to je skvelé. Budeme rádi, pokiaľ nás budete zdieľať alebo lajkovať, pokiaľ sa vám páčila naša epizóda a boli tieto rady pre vás užitočné a budeme sa tešiť aj na budúce. Takže dovidenia.